Můžem? Hej. Kari kurši, no já čo som. To môžeš, to si ďakú. Vykor mi hačura. Čo máš, že sme taká partia? Jo, ty koko, ty do pieči. Kurva! To ma bude kamero, keď spojím na tanku. No, za to mi spíči, jak máš to zem. Koko! Báč, báč, rýbaj som to. Báč, báč. Rýbaj sa hodne znovu, na peňu zem. Báču, rýbaj sa hodne znovu.